sme dali bronzovú, a možno, že dneska to ukončíme, kedy sme začali, dobre. Tak jedeme, šipky, ne, myška, ale na prepravu šipky. Tak yummy, konečne už nie som chorý ináč, čo je trikrát hurá. Čiže už nemám ten zapek, no nie hlas, ale jak to volá? No jednoducho nemám, no hej, taký hlas nemám, taký iný, jak mávam po videoch aj na pera. Tak. Ináč dneska som vydal testy Planet 2, lebo som bol vtedy na lyžovačke, jak som natáčal, no ešte to možno nevyšlo, čiže neviem nič, na špeciálne 20 000, tak to by bolo super, ne, 20 odberateľov. A to je všetko, čo by som asi k tomu povedal, to ešte nemôžeme. A ja už, to už je všetko a ja už idem komentovať túto hru. Tak, jeme všetko, čo je menšie ako my, čo je super. Ja skúsim nedýchať do toho mikráku. Čiže tu nič. Počkejte, to nechcem prehrať. Ako keby sa mi nepodaril ten level, no tak to budem zrejme strihať, lebo podľa mňa sa to fakt neoplatí robiť celé ešte raz a tak. Jednoducho mi to tak nepríde, že bolo by to podľa mňa také nemoc dobré. Tak, samozrejme je veľa hier podobných jak Testy Planet, napríklad ja si pamätám, keď som bol malý, možno, že veľa ľudí poznáte, Super hry, tuším, áno, Super hry. A tam boli také hry, že ste boli ryba, alebo ryba a museli ste jednoducho jesť a tie väčšie vás zožrali, niečo také, hej, zožrali. A v tomto prípade je to veľa ľahšie urobené, pretože vás iba hitnú. Čo je dobré? Jojda, a nám prchá čas a to sme ešte moc nevyrastli. Som zabudala aj zručnosť. To nestihneme. Tak vyzerá to, že hneď prvý z tých, z čoho nemám vôbec radosť. Ten T-Rex musí byť dosť dobre, hlavne počúvaj. No a to myslím, že strihneme, pretože to ja nedám. Alebo to, hej no. Pretože fakt ma to nebaví, ako to robiť. No. Dal som to hneď na podruhé. Cool. Koľko? Dobre. Tak a my sa vrhneme na Save the Dinosaur, čiže zachránenie dinosaurov. A ideme, ako som hovoril, že úplne od najmenších. Tak. A tieto posledné sú väčšinou dosť dlhé diely. A máte aj výhodu, keď už to hráte jednoducho druhýkrát, napríklad tú konkrétnu mapu, alebo áno, tak jednoducho viete, kde sa to všetko nachádza. Neviem, toto vyzerá na 11 minút, no toto. To neviem. To chcem určite natočiť. Keď nie, no tak ten let's play vymažem. Čiže pokiaľ sa mi to nebude zmestiť, lebo predsa ja to nemám kúpené, no tak sorry, čiže vymazal som ten predtým diel. A tak. Ale nevymazal, pokiaľ sa to bude zmestiť, čiže dúfam. Mám 7 mm, čo je takto. Pomerne. Vy ma samozrejme nevidíte. To bolo, neviem čo to je. Čiže mravec. Neviem, teraz, neviem jak to volá. Neviem. Počkaj, ale že larvy, sú to laury, sorry. Že, áno. Že sú väčšie jak toto čudo. Konkrétne.
Teda toto zelené s tou hnedou mi pripomína ako slimáka, ale neviem, či je to konkrétne on. Tak pozrieme sa, áno, snail. Hovorím, čiže je to ako fakt, že kúkam, že možno, že také larvy existovali, ja samozrejme nič proti, hej. Super. On mi to príde také divné, že čo? Larva? Som išiel som povedať. No. To budú zrejme vajíčka. Toto vyzerá na tú hubu. Máme už len 8 minút. 3 minúty prešli a sme iba v štvrťke. Ježiš, henten on nič nás bez znovu naháňať. Toho neznášam. To je taká prížera. Kurník šupa. Ha. Už to jede rýchlej. Tak po česky. Už nie. Choď preč. Tak, to máš. Sme na tej ceste, ako tak máme, na tej prašnej ceste prírodnej. Už je tu tá hnusná myška. Čak ja sa vám raz pomstím. Nevie ku mne dojsť, to je lama. Tak vie. Rotovanie o 360 stupňov. Máme tu nič. To nám dá slušné. Pasť. Pierko. Takto. Tak, pekne. Nový. Tak. Krása. Nech už vyrastie. Tak už by som mohol skúsiť aj začať jesť tie rastliny, či tie veľké kamene, čo boli tu. Áno. Tak. No, čo teraz? Kde si? Už môžem... To už ne? Tak čo, Tak teda pomstený. Som sa pomstil. Tak vážky. Takú zaujímavú farbu. Kosť. Všetko. Zjeme, žiadne zlutovanie. Ups. Vlastne. Tak. Tu také hnusné s tými dinosaurami. Každý viac naháňa. Tak to mi dajte. Tohto. Tak. Ďalší pán na holenie. Tu máme ďalšieho nového. Nový prírastok do brúška. Tam máme ďalšieho. Som snažil sa vyhnúť, tak ešte takú skrátku. Tak čo? Na štvrtý. No
som ho podcenil. Tak. Neviem ani o čom mám hovoriť, to vám hovorím absolútne. Absolútne zreteľne. A nezabudni hovoriť ticho. Vlastne. Že rastieme celkom do veľkej výšky. Ešte 4 minúty. To asi neme. Tu bude tuším tá lava niekde. Aha, teraz čo? Teraz už utekáš. Tu zomriete od hladu. Alebo no. Tu ste veľké oné stromy. Tu bude lava, áno. Dobre vedieť. Ježiš, oni sú takí malí. Tyrannosaurus. Tu takto všetkých pojeme. Začneme sa živiť strommi. Už to pôjde rýchlo. Tak, a teraz to jede. Ty kokos, 100 metrov. Takého potvoráka teraz. Tak toto je... OMG. Tak teraz som sa stratil. Platí sa táto. Kokos. Mountain. Nejaké pohoria, hory. Veľké hory. Ty kokos. Už není vidno tie stromy. Že nevie vidno trávu. Pamätajte si, že pred chvíľou sme mali iba pár milimetrov. Súpka. Tu bude zrejme asi nejaký koniec. Ale už sa tak neoplatí. Sa oplatí tieto pohoria. Nemôžeme furt. My ich toto spásime jak nič. A máme ešte minútu, to stíhame. Áno, a máme to. Čiže my sme zjedli dokonca tých meteorit. To je fakt brutál. Burp. Man will talk. All the dinosaurs come from. The goal must have led the timeline. Dinosaur never one existed. Hits! Puff! Jednou sme sa niekde ocitli. A to bude... Ty kokos, koľko sme toho zjedli. To je laviasná vec. A to bude Egypt! A to už sa môžete tešiť na budúci diel. Čiže čaute!